Nebudu s Diva Českej Pop Music 21-násobná zlatá slávica Lucie Bílá s kapelou Petra Maláska vás pozývajú na turné. Vystúpia 29. augusta v Martine, 30. v Námestove, 31. vo Východnej a 1. septembra v Seredi. Lucie Bílá, speváčka s veľkým hlasom a veľkým srdcom. Zažite aj vy príval energie, emócií a obľúbených hitov na turné Lucie Bílá Opener 2024.